Rozpoviem vám rozprávku, ktorá sa neudiala až tak veľmi dávno. Jeho Jurajovi a jeho čarovnom príbehu, ktorému nikdy nikto nechcel uveriť a ani mu neuveril. Za 7 poliami a 7 horami žil Juraj so svojím tatkom na samote u lesa. Jedného dňa chcel Jurajov tatko variť hríbovú polievku, ale nemal hríby. Preto poprosil Juraja, aby išiel do lesa naproti a nazbieral nejaké hríby. Juraj, chcem variť hríbovú polievku, ale nemám hríby. Prosím ťa, mohol by si zbehnúť do lesa naproti a nazbierať nejaké hríby? Ale iste. Tak si vezmi košík a nožík a o 2 hodiny nech si nazad, aby som stihol navariť polievku. Tak si Juraj zobral košík a nožík a pobral sa na hríby. Najskôr pobehol les okolo baráku, lenže tam žiadne hríby nerástli. Tak sa Juraj rozhodol, že na vlastnú päsť zajde hlbšie do lesa. Juraj zašiel tak hlboko, až sa ocitol na mieste, ktoré ešte nikdy predtým nevidel. Preboha, kde som to? Toto miesto som ešte nikdy predtým nevidel. Aha, jaký kozáčisko. Nazbieram takých ešte pár a môžem to otočiť domov. Lenže Jurajovi osud neprial. Deti sa mu od malička smiali, že je kripel, pretože jednu ruku mal ťažko poškodenú. Preto keď Juraj chcel zdvihnúť kozák, musel najskôr svojou zdravou rukou položiť košík, svojou zdravou rukou zdvihnúť kozák, položiť do košíka a až potom zdvihnúť košík a pokračovať ďalej. Juraj sa ocitol na zvláštnom čarovnom mieste. Stromy boli fialové až oranžové, miestami hnedé až zelené. Juraj zbadal nádhernú rodinku kozákov, ale zbadal aj studňu a pretože bol veľmi smedný, rozbehol sa k nej, že sa napije. Lenže v tom studňa prehovorila. Som zázračná studňa. Raz za 1000 rokov splním jednému okolo idúcemu jedno želanie. Môžeš si želať, čo len chceš, ale pamätaj, máš iba jedno. Potom nenávratne zmiznem preč. Tank, prídem domov na tanku, tatko ma aj zabije. Korekcia je? Už viem. Studnička, chcem mať obidve ruky rovnaké. Krista, čo som to spravil? Teraz som úplne jak kripel. Juraj vedel, že už nemôže napraviť to, čo napáchal. Preto zobral košík s kozlákom a švácal domov cez les. Hľadal cestu, kým sa smieval, až prišiel domov. Juraj! Kde si zatáral doteraz? Ale ja som videl zázračnú studňu. Netrebujem tu kokotiny! Dobrý iba s jedným kozákom? To mám zožrať surový, alebo čo? Ruky do kokotiny obidve, palej si lahnúť! Juraj sa bez zbytočných slov pobral si lahnúť. Celú noc nezažmúril ani oko a rozmýšľal, ako napraviť to, čo napáchal. Ako dopadne celý príbeh? Nájde Juraj onú čarovnú studňu a vyprosí odvolanie späť ku zla? Alebo príde aj o nohu?